niekto z predstaviteľov verejnej moci si o vás myslí, že ste malé deti. Pretože neviete, čo máte robiť s vašimi akciami a ak tie akcie chcete predať, tak štát príde s riešením, že teda štát od vás tie akcie kúpi a keby ste ich chceli predať niekomu inému, tak štát má právo prvej noci. Neviem, aké je to v iných vodárenských spoločnostiach, ale vo východoslovenskej vodárenskej spoločnosti je zrejmé, že akcionári nemajú záujem predávať svoje akcie. Boli tu akcionári, ktorí sa chcú do východoslovenskej vodárenskej spoločnosti vrátiť, kde ich predchodcovia častokrát tieto akcie východoslovenské vodárenské predali niekedy v roku 2006. To znamená, situácia vo VVS je presne opačná. Bývalí akcionári sa chcú vracať, a tí akcionári, ktorí sú súčasnými akcionármi, nemáme vedomosť o tom, že by ktorýkoľvek akcionár chcel z východoslovenskej vodárenskej odísť a musel by svoje akcie ponúknuť na predaj Slovenskej republike, ktorá bude zastúpená Ministerstvom životného prostredia. Bez ohľadu na to, dámy a páni, domnievame sa, že je potrebné vyslať jasný signál vláde a Ministerstvu životného prostredia o tom, že akcionárska rodina východoslovenskej vodárenskej je dostatočne stabilizovaná, že starostovia a primátori vedia, čo majú robiť so svojimi akciami vo VVS, že starostovia a primátori si uvedomujú svoju zodpovednosť, ktorá sa týka dodávky pitnej vody, ktorá vyplýva v zákonom o obecnom zriadení, ale ak by náhodou niektorý z akcionárov teda predsa len chcel odísť na dobro z akcionárskej rodiny VVS, tak samozrejme ponúkne tieto akcie štátu, aby náhodou tieto akcie nezískal nejaký zlý investor alebo nejaká iná temná sila. Takže kvôli tomu chceme vyslať signál ako vláde, tak aj Ministerstvu životného prostredia, že nás sa toto predkupné právo primárne netýka, pretože z našej akcionárskej rodiny VVS tu nie je taký akcionár, ktorý by chcel na dobro odísť. Ďakujem za pozornosť.